Takže ahojte všetci, ja sa volám Sofia Šebíková, budem mať 11 rokov, bývam v Novom Meste nad Váhom a som piatačka a na YouTube mám stránku, ktorú budem používať, volá sa, že účet, ktorý budem používať, volá sa Beberexa a dneska vám porozprávam o tom, prečo som si dala názov Beberexa. Takže Beberexa sa mi páči preto, lebo má pekný štýl spievania, tancovania a všetko okolo toho možné. Je to vlastne veľmi pekná spevačka, veľmi pekne má pesničky. Dneska by som vám o nej chcela čo porozprávať. Takže bude mať 28 rokov v auguste. Pochádza z Arabska, býva v Mexiku a vlastne je to veľmi dobrá spevačka a je taká iná od iných, takže tak k tomuto videu dnešnému by som aj končila. Takže, jak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať ten like a odber. Tak ahojte.